Ahoj, veľmi dobré, pozitívne, teším sa. Som so sebou spokojná z toho ohľadu, že v tých prvých zápasoch mi vôbec nešli take-outy a teraz okrem jedného som dala všetky, takže naozaj som spokojná. Tak urobíme preto všetko, aby tie šťastné čísla boli naozaj šťastné. No, určite kvalitný spánok. Urobíme preto všetko. Tieto večerné zápasy sú ťažké tým, že sa vraciame do dediny dosť neskoro. Včera sme sa vrátili o polnoci. Toho spánku by bolo... Toto nepoviem. Prosím. Ne. Akože nič sa nedialo, nič ako v pohode, len málo spánku, naozaj. Vôbec nie. Všetky zápasy sú ťažké a ako pokiaľ sa pýtaš na obťažnosť súperov, tak oba týmy sú veľmi ťažké. Aj napriek tomu, že Kanada je možno viacej vyššie v topke ako Korea, ale s Koreou máme negatívnu bilanciu. Mám taký pocit, že sme s nimi vyhrali asi len raz. Takže pokiaľ ich zdoláme, budeme veľmi radi. Na túto otázku fakt neviem odpovedať, prečo to tak je. Asi je to tým, že vieme, že nad nimi vieme vyhrať a tým pádom sa nám do tých zápasov nastupuje ľahšie. Tak vieš čo, tak ja viem, že viete vyhrať aj nad Koreou aj tak. Super! Tým pádom by sme to mali zajtra zvládnuť. Super, dúfam, že to tak bude, dúfam, že budeš mať pravdu. Ďakujem aj ja.